Takže vítajte pri novom videu. Dneska si zahráme Saber Shadow. Je to Star Wars hra. Chcel by som aj pozerať Star Wars. Tak ukaštičky máme. To meničko je nič moc. Jak sa vyťahuje meč? Jak sa vyťahuje? Nic sa nestalo, nic ste nevideli, ok. Tak. Poďte sem. Ja. Bum, bam, bam, bam. Dobre. Ja som práve bol na záchode. Poď sem. Oh yes! Mám svoj prvý kill. Bomba. Kačkom sa to zapína hen tak a jednotkou takto. OK. Dobre vedieť. Oh. Ja. No to ide. Ja som v tom dobrý. Chcem. Sa zložím normálne. Ja už mám oné hat-trick. Tak. Jo. Ja som práve nedával pozor. Vôbec. Mám nejaké morfy. Všetko je za peniaze. Tak, som tu zás. Poďte. Idem vás tu všetkých pokiliť. Tak, jeden, druhý, po tretí. Tak niečo. Let's go, neutekaj. Bum. Dobre, ja utekám. Ja nechcem bojovať s tebou, nechcem. Nechaj ma na pokoji. Tak, tu máš za to, že si ma otravoval. A ty budeš druhý. Alebo ja. On je, jaký Speedy? To je ten oný z Marvel, či jak... Hej, z Marvel, aspoň myslím. Ten oný Flash? Nie, to nebol z Marvel. Čo sa to tu deje? Poď sem, Bacon Boy. Ja som Spider-Man. Tak. Poď sem. Spider-Man. Nie. Teba som nemyslel. Rip. Spider-Man. Pomsta bude sladká. Pomsta bude kyslá. Poď sem. Ale nie ja. Pomsta bude kyslá. Hej, 2 proti 1? To není fér. No tak poď sem.
Tak idem pokryť ďalších zlých ľudí. Teda neviem, či sú zlí, ale ja som Spider-Man. Takže ja robím iba dobré veci, takže sú zlí. Určite. Tento Hunča Čong je dobrý tiež. A asi prehrám. Nechce mi takto pomôcť. Plus Tony Iron Man. Čiže Tony Starker sa myslím, že volal. Ja som to dal. Ja som nejaký dobrý. Let's go. Rýchlo preč. Dúfam, že nebude chcieť mať pomstu. Čo robíš? Si mi chcel tak zákarne zozadu? Čo? Ale ja sa nevzdám. Poď sem, všetci. Poď. Čo moja postavička robí? Spider-Man. Tak ty si ma zabil. Dvojčata? Oni sú dvojčata? Nová mapa? OK. To je lepšie ako to pred... Nic ste nevideli. A chcel som povedať, že táto je lepšia ako tá predtým. Oveľa. Jak môžem mať Jak môžem mať iba toľko životov, keď ťa tým mečom zabijú instantne. A hlavne, jak robia tie abilitky tým mečom. Že napríklad vyskočia a hitnú. No, jak ma dajú? No, tam to robila tá mačka. Ten koččák. Ja sa vzdialím od nich. Alebo idem do nich. Poďte sem. Nebudete byť... No tak poď sem. To. Nikto nebude bojovať. Rozumieš? Aj ty. Nebudeš bojovať. Sem. Bumbác. Zničím ťa. Hej, ale to je nefér. No, hen tam vyskočil one. Jak to urobil? Tam je ďalší bacon boy. Poď. Bojuje s tou kočičkou. Ja som zabil bacon boya. To znamená, že už nepatrím do bacon gang? Oh no. Budem im musieť zavolať. Nech ma vezmu naspäť. No, teraz. Vidíš? Vidíte? On proste vyskočil a idol. Bacon boy. Nechceš pomstu? Dúfam, že... Chudák bacon boy. Ale on je jaký speedy. On mi pomáha.
No, znovu. Vidíte? On vyskočil a hitol. Neviem jak. Tie typy sú totálne k ničomu. Keby mi povedali, že jak mám robiť ten special attack, no tak by to bolo super. Že tie typy sú totálne na nič. Bacon Boy. Neutekaj. Bacon Boy. Som tým. Tým, okej. Tým. Kľud. Neviem. Kľud, okej. Kľud. No, super. Tak, dobre. Tak som asi späť, lebo mu to nevadilo. Happy. Happy. On to hodil, ale jak? Ja to neviem. Ho chránim. Poď sem. Zachránim ťa, Bacon Boy. Nechám ťa v tom. Neboj sa. Ja som friendík. Sme dvaja amigos. Ja budem chrániť teba a ty mňa, ok? Nedrž ma. Aha. Počkať, veď to je Bacon Boy. Takže ho asi tiež vyhodili. Ja mu to neprepáčim. Chudák. Ale zaslúži si to vyhodenie. Predsa, kde je môj kamarát? Kde je kamarát? Kde je môj kamarát? Je tam hore? Skočil. Idem ti na pomoc. Ty si ma zabil, hej? No tak poď sem. Poď, Bacon Boy, spoločne ho zničíme. Nie, ja nechcem bojovať proti tebe. Nie, nebojíme. Bomber, pomoc. Co to naozaj volá? A? Nie. Celný asasín. Pozor. Dobrý bomber. Ja si budem chrániť tvoj chrbát. Nezabíjaj ho. Radšej skočil. Happy. Nie.